Znamená skratka HDP. Mňa to baví, ja neviem prečo. Televízie, či... David. Či čo to je? To je ako značka, alebo čo to je? Skratka HDP. Čoho to je? V železiarstve? Kde to je? Hej. HDP. Neviem. Čo je HDP? Súvisí to s ekonomikou. A pri nich si ty smudry pepelau. Sa pre nich či si múdry? Entrik tých zastavitov, ja som pre nich múdry? Nie. To dúfam. Máš aj ty tunel v puchu? Nie, niečo na... Lebo si nemám tunel v puchu, ja neviem, ja som není moc na náušnice a tak, nikdy som nemal náušnicu. Ale... Rest mal kedysi, ja som nemal náušnicu, nikdy, nemám prepichnuté ucho. Da. Demokratické. Priznanie. Hospodársko-demokratické priznanie? A tak potom... To nám dal také priznanie. Hospodársko-demokratické... Hnutie. Veď sa zdáte? Hej, vážne? Nie, tak komunisticky. No, neviem, fakt, písam, neviem. Ešte jednu, prosím. Ja, ešte neviem. Čo znamená skrátka HDP? HDP? Keby to bolo ešte DPH, ale HDP... Hasičský. Čo ti jebe? Hasičský? Áno. Čo? Dentibakteriálny prístroj. Ešte mi zapakujú to druhé slovo, nepočujem. Hasičský dentibakteriálny prístroj. To je aký dentibakteriálny? No však to je ten. Tak ten. Hentem. Normálne je to, len takto sa tomu povie. Že ten dentibakteria to je, ale neviem tež, aký to je. Ty kokoľ, mikrovonka, neviem, či mám na to kúš brodík, za 20 mi to asi nie. Ne, nevidel, lebo ešte... Niečo lepšie zahrám. Som videl, všetko tam bylo len po anglicky napísané. Anglicky neviem. Čo znamená skrátka HDP? HDP, hrubý domáci produkt, ktorý je u nás vysoko mizerný. Lebo máme drahých politikov, ktorí celý HDP zrechnujú pre seba a na nás nezostane nič. Čo znamená skrátka HDP? HDP, počkajte, to mi je známe HDP. Ticho, hornolitranské, áno, presne, hornolitranské bane. Čo znamená skrátka HDP? Čo? Viem, že to je nejaká, viem, že to je politika a niečo, s čím to súvisí. Nejaké, jak teraz, jak kedysi bolo RVHP, tak teraz myslím, to je premenované na, na to. HDP? Mne sa tak, ako, to mohlo byť, ale mňa politika nezajíma. Niekto buďte padaj? HDP. Isto, to znamená to. HDP? HDP. HDP. Erko, rík za 20 bitov. Na budúci týždeň, bro. Od nedele hráme Forzu. Zajtra musím kúpiť volant. A dám do prdele. Znamená, hrubý domáci produkt. Chcem sa ťa len opýtať, či by si mi nepomohol s prekvapením pre Itteres k narodeninám jej. Chystám vidieko, kde by jej Twitch komunita zablahoželala k 18, písal som ti aj na Insta, ale... Tak toto je rýchlejšie, tak ja len, či by si sa pridal času dosť. Či by som sa pridal Itteres? Ty koko, to neviem, či chceš od mojej komunity, aby niekto niekomu gratuloval. To by bolo strašné, čo by tam popísali. Ha! Ale ja môžem povedať. Teres, všetko najlepšie k narodkám. Neviem, koľko má rokov, to si mi nepovedal. 18 povedal. Pekne. Nech si zdravá, šťastná a nech sa ti živote darí. A nech ti tvoje mladé srdiečko, nech sa ti splní všetko to, po čom tvoje mladé srdiečko túži. Moje staré už je piči, ale ty ešte môžeš byť v pohode. Asi tak, Steelbug, dík za dve. To nechceš, aby moja komunita niekomu gratulovala. Nie. Čiže, to by si zapol subchat. A tam by sa nejaký sub našiel dobrý, isto. Nie, bro, dík za dve. Kýbu, ahoj. Hypojit, ne. Hypojit, do, dopravy, to, ne. Netrafím sa. Ale podľa mňa by to mohlo byť, lebo tam neviem, či to máte táto HDP, či to je v slovenčine alebo v angličtine. Mi to Slovenčine. HDP?
Simon, čau. Rovaná doprava prostriedkov. Čo znamená skratka HDP? HDP? Hospodársky... Hospodársky... D? D... Dečko, počkaj, hospodárstvo... Tuším, že družstvo si myslím. A P? Polnohospodárstvo. Tak ako hospodárstvo, družstvo... Ktoré z tých? Alebo tuším, že percenta. Percenta z čoho? Z ceny. Snafu, čau. Čiže presne, HDP je... Hospodárs... Dík za dve. Chlapci, ja vás musím naučiť, že cením si každý red donate. Ďakujem za podporu, lenže tam musím čosi napísať. Fuxík, dík za dve. Tam sa dá čosi napísať. Ja sa fakt cítim, jak striterka vyjebana, čo ideš okolo a jebneš jenom aj dvojú ruku za tangáče. Ja budem tancovať. Za každý donate, čo nebude nič napísané, tak budem tancovať. Fuxík, dík za dve. Dík za podporu, chlapci. A nejsi? Nejsom. Nejsom striterka. Mám moc veľké brucho na striptease. A malé nohy. A ty si nebola pohode. Ty si nám jediná spĺňala parametre, ale už som sa zase dostal, kde si preč. Ticho, klik. Ešte tu mám od Gamera, to sa teším. Čo sa tu ty ozývaš? Ticho. Už sa to ďalej, nedeme sa o tom baviť, lebo to je bola téma zazná do nekonečna. Púšťam to. Nevidel som striptera nikdy. Vyzerám jak človek, čo normálne si objednáva striptérov. Ako vyzerám jak človek, čo chodí každý piatok do stripku, ale potom... Ja každý piatok streamujem. Ha, ticho, klik. Púšťam to ďalej. V sobotu, prepáč. Nie, sobotu nechodí do stripty s barou. Prečo? Hospodárske alebo hospodárske družstvo z ceny. Blb. Čiže percent. Čo znamená skratka HDP? To je to dáň pridanej hodnoty. To nie je ono. HDP. Mne to pripadá HDP, ako je to hlavná dáň pridanej hodnoty. Hej, to znamená, že keď nazvete na HDP, tak si počítate na to dáň pridanej hodnoty. A DPH je čo potom? To isté. Prečo tomu raz hovoríme tak a raz tak? Ľudov je DPH. Dobrý a večer. XXX, ave, ahoj. Aj dobrý večer, aj tebe. To znamená výsť na psi 30? Veľa žien sa ti poďakuje. Tak byť asi po 30-ke je už asi... Ja neviem, to už sa cítia staré, alebo ja neviem. Čo to bude znamenať? Ja neviem, že idem do... Počkaj. Čo? Po 30-ke sa už človek cíti staro? Čo je jebe? Čo ja mám za chvíľu 30, ja mám 26? To... Počkaj. Alebo ja neviem. Čo to bude znamenať? Ja neviem, že idem do prechodu, alebo ja neviem. Banán, dík za 100 bitov. Mety, dík za 50 bitov. Nezahovoria tancuj. Chlapci, zatancujem vám na mojej 27-ke v auguste, dobre? Na drugstreame. Ty starec, mikrovlnka, vôbec, ja som v pohodičke veku. 26 pohodička. Ja neviem, je tu niekto, čo má viac? Mega Boši, si tu ešte? Do píče? Kedy bude force drop? Dáme za chvíličku. Togi. A nenadávaj mi zbytočne len tak. To nie je pekné togi. To nerob. Svetlite slovné spojenie výsť na psi 30. Výsť na psi 30? Kedy to hovoríme? To neviem, čo je. Psi 30. To je nejaká ulica, alebo nejaká cesta, alebo... Čo s ňou? To sú nejaké psi. Vysvetlite slovné spojenie. Výsť na psi 30. Už teda, keď vidie na psi... No tak, keď sa rozbehne voľaký človek a... má voľaké peniaze, alebo dneska je to modernejšie, dneska automatom prehrať, alebo vidie na psi 30. Slušino, ty si starší odo mňa, nice. Ja mám v auguste 28, no ja 27. Divočák, december 30, to už ide dobre do píče, no. Ale nechcem sa o tom baviť, chlapci. Ja som tiež starší od teba, gamer. Ty si odo mňa starší o koľko, gamer, píču. Ty máš 26, jak ja, nie? Bebe, ahoj, Thorn. Tobie ale nie 26, tobie 62. Vidíte, presne o tomto sa chcel začať baviť. Lebo už zas ideme na môj vek. A zas to tu bude píči, že som starý chrapuň. A začne mi normálne z vás fúkať v kostiach. Nechcem sa o tom baviť, 27 už. Už máš 27? Gamer, ja, že máš tak, jak ja? To už si píči. Nie, robí si zrandu. 26 podľa mňa pohodičke. Chlapci, veď vydržte, aj vy budete teraz starý, bledý a studený. No. Vieš to úplne o ten vek. Že orgel. Že máš 180 cm. Idem sa odmerať, ti hovorím 180 mám. Potom to sa ide odmerať, potom to vydú sa ide odmerať. Poďte sa pásť. Kamera má. Nie, zle som zameral. Nepočul som tú otázku, odpoveď dobrú, chápeš? Chcem počuť dobrú odpoveď na toto. Lebo ja neviem, čo je vyznať si 30. Počuješ. Ticho.
slovné spojenie. Výsť na psi 30. Už teda, keď vidie na psi... No tak, keď sa rozbehne voľaký človek a má voľaké peniaze, alebo dneska je to modernejšie, dneska automatom prehrať, vidie na psi 30 a nebude mať ani koruny. Tak potom pôjde sa pásť. Alebo čo bude... Ako dopadne? Ako dopadne? No, jak ten oný, pes bude len zavíjať, lebo nič nebude mať. Vysvetli slovné spojenie výjsť na psi 30. To som nepochopil. No takže, keď sa niekto naštve, takže mu môže na chrbát vylezť. Prečo tomu hovoríme výjsť na psi 30? Lebo to je asi 30. stavec, pokiaľ tak je. Ale to je psi 30. No... Psi 30, to, že má ten pes 30 rokov a potom na ňo vylezem. Vysvetlite slovné spojenie výjsť na psi 30. Výjsť na psi 30, no tak teda, hej. Konkurs, hej. Keď vám exekútora pošlu, tak ste na psi 30. To znamená, že? No, že som skrachoval. Takže o všetko vrít. Vysvetlite slovné spojenie výjsť na psi 30. 30 tam je halus, to je. Na psi 30. No, kedy vyjdeme na psi 30? Na psi 30, keď máme náladu pod psa. Vysvetlite slovné spojenie. Výjsť na psi 30. To teraz momentálne náš štát vyšiel na psi 30. A čo to znamená? Že nemáme nič. Vysvetlite slovné spojenie. Výjsť na psi 30. Keď má niekto cez 30. Keď má niekto vyššie 30 rokov. Tak asi tak. Kedy vyjde na psi 30? Nie som si istý. A keď máš 40-ku? Tak nás pri 40-ach. Vysvetlite mi, som spojený výsť na psi 30-ok. Takže vlastne moje auto vyšlo na psi 30-ok. Hej. Moje auto. Ale ono neskrachovalo, ono len zmizlo. V mojom živote sa stávajú veci, kedy mi miznú veci len tak. Sú, no. Sú také okamihy. Ticho, nechcem sa o tom baviť. Počúvame ďalej. Klik. 40 sekúnd ešte. No... Na mizinu. Vysvetli slovné spojenie výjsť na psi 30. To mám výjsť na 30 psov, čo mám skákať na nich. A to znamená výjsť na psi 30. Však na 30 psov mám výjsť, nie? Dá sa to? Však ste mi dali. Počúvaj, jak ja by som mal povedať pičovinu, keby mňa sa pýtajú takúto vec, jak by som mal povedať pičovinu, tak ja radšej poviem, že neviem. A nedostane to so mňa ani za nič, vyzliekať by sa tam mohla tá piča v tangáčoch, by tam okolo mňa mohla behať a furt by som povedal, neviem, ako zajebať nejakú sračku, jak oni tu. Radšej poviem, neviem, ale nech ide do piče, nie? A keď sa ma to zase pýta, zase poviem, že neviem a vybavené, asi by mi dala pokoj, ale... Masko, nie? No a dá sa to urobiť? Podľa mňa dá sa. Ako by si vyšiel na psi 30? Zaviažete ich spolu. A môžete ísť na nich. To je úled, no?